vyznať teraz, keď mi ona povie, že ľúbim ťa, tak ja jej odpovedám aj ty mňa. Kto povedal prvý ľúbim ťa? Boris. To podozrivo rýchle. Počkaj, klamať sa nemá do telky. Boris. Klamať sa do telky nemá, ale ja to hovorím len tak, aj tebe poviem, že ťa ľúbim. No a ďakujem. toto je ten Otec nikdy nepovedal. rozdiel medzi nami. Boris si totiž to myslel, že ja potrebujem po 2 týždňoch od neho dostať správu ľúbim ťa. Lenže ja som to nepotrebovala. A to som nepísal tebe, to sa len omylom prešmyklo. Láska, nemusí sa za to hambiť. Ja sa to nehambím, hovorím pravdu. Ne, on sa za to hambí, ale už po 2 týždňoch tam boli ľúbim ťa, chýbaš mi a nechcem ťa stratiť a ja, že... Hovorím, po 2 týždňoch to znamená... To je rýchle, že ťažko, že tak prvý... Áno, trochu ma to, on si myslel, že mňa on na to Boris, chytí. to sa volá, že love bombing. Áno, on je v tom geniálny, v tomto love bombingu. Áno. To je manipulatívne ináč, že vraj. Áno, a čak ja to tak robím. Nemá. Ja som presne vedel, čo robím. No ale ja som v tomto zase opačne trochu chorá a mňa to práve trochu odradilo. Že by tam už mali byť city, po 2 týždňoch ma odradilo. Takže povedal si prvý ľúbim ťa digitálne. A teraz digitálne a teraz tak naživo. Musíš to mať tu navnímané. Ja som zase dúfala aj, že on to vážne nemyslel. Poznáte ten pocit, keď niekto vám povie, že ľúbim ťa. Áno, a ty to tak necítiš, tak dík. To sa mi niekoľkokrát stalo. Že je aký si zlatý, tak dík. Áno, no, to je najhoršie, áno, keď to vlastne nemáš... A bála som sa, že on mi to povie naživo. No. Teraz, že jak mu tam... naživo by som nepovedal. No som sa bála toho, že mi nejak teraz bude chcieť vyznať lásku. A teraz, keď mi ona povie, že ľúbim ťa, tak ja jej odpovedám aj ty mňa. Áno, keď mi chce urobiť nervy.